Dobrý deň, dneska to bude o chudnutí. Povieme si niečo o metabolickej zmesi Slim and Sassy a o tom, ako nám pomáha zdravo chudnúť. Pretože nie je dôležité len zhodiť hmotnosť, ale aj to urobiť to zdravým spôsobom. Takže, čo je to telesný tuk? Bunky telesného tuku, tiež známe ako adipózne bunky alebo adipocity, sú špecializované bunky, ktoré obsahujú veľkú kvapku lipidu alebo tuku, v skutočnosti tak veľkú, že stlača jadro ostatných bunkových štruktúr do strán bunky. Počet a veľkosť tukových buniek sa líši od jednej telesnej štruktúry k druhej, od človeka k človeku. Aká je funkcia tuku? Zhlúky tukových buniek vytvárajú adipózne tkanivo alebo telesný tuk. Tuk má niekoľko dôležitých funkcií v tele. Po prvé, poskytuje ochranu alebo vypolstrovanie pre životné dôležité orgány a štruktúry. Funguje ako pohlcovač šoku. Keď pocítime fyzické vplyvy života, ako je chôdza, beh, sedenie alebo pád, tak nám to pomáha zmierniť ten pád alebo takéto veci. Vysoké množstvo adipózneho tkaniva je uložené pod kožou, okolo žalúdka, bokov a zadku a poskytuje ochranu pre životne dôležité orgány. Druhou funkciou tuku je poskytovať izoláciu, ktorá pomáha spomaľovať únik tepla cez kožu. Veľmi nízke percento tuku je spájané s nízkou telesnou teplotou, čo nie je optimálny telesný stav. Udržiavanie stálej telesnej teploty s nízkymi výkyvmi je pre normálne fungovanie tela životne dôležité. Treťou primárnou funkciou telesného tuku je zásoba energie. Naše telo si vyrába energiu z jedla, ktoré jeme. Ale aj keď naše používanie energie je neustále, náš príjem jedla nie je. Naše telo má niekoľko spôsobov, ktorými dokáže uchovávať tuk pre neustále použitie. Jeden z hlavných zdrojov uchovanej energie v tele je tuk. Tukové bunky sa tvoria konverziou tkanivových kmeňových buniek na adipocity, ktoré sa nafúkujú ako balóny s lipidmi zo stravy. Keď je ostatných foriem živín zo strávy, ktoré majú produkovať energiu v tele málo, tukové bunky sa zmenšia tak, že uvoľnia svoj tuk do krvi. Tukové bunky nezomrú, keď uvoľnia svoje tukové obsahy a môžu sa znovu nafúknuť, keď sa nepoužité kalórie premenia na tuk. Proces vytvárania nových tukových buniek sa nazýva adipogenéza. Uvoľnenie uložených lipidov z tukových buniek, aby sa využilo na energiu, sa zasa nazýva lipolýza. Manažovanie zdravého percenta telesného tuku zahŕňa redukciu adipogénézy tak, aby sa tvorilo menej tukových buniek a zase zvýšenie lipolýzy tak, aby sa uloženého tuku viac použilo na energiu. Takže zlyhanie pri manažovaní primeranej rovnováhy medzi adipogenézou a lipolýzou môže mať za výsledok vytváranie a následné ukladanie príliš veľkého množstva tukových buniek, ktoré vedie ku kompozícii tela s veľkým množstvom tuku. Odhaduje sa, že viac než 65% dospelej populácie v Spojených štátoch má nadváhu alebo sú obézni. Mimo Spojených štátov to nie je omnoho lepšie, čo sa odhaduje sa, že viac než polovica dospelých v rozvinutých krajinách má tiež nadváhu. Čo je smutné, približne 15% všetkých detí v rozvinutom svete má nadváhu a odhaduje sa výrazný nárast tohto čísla v blízkej budúcnosti. Obezita je globálnou zdravotnou epidémiou spájanou s dramatickým zostupom ochorení, ako sú cukrovka, vysoký krvný tlak, srdcové ochorenia, porážka a rakovina. A teraz poďme sa pozrieť na tohto pravakého človečika. A vidíte, ten ksichtík, on sa pýta, prečo mám priveľa tuku? Je veľa faktorov, ktoré prispievajú k tučnote či obezite. U niektorých ľudí sú tieto faktory komplexné a zahŕňajú dlhodobé zdravotné problémy. Ale u väčšiny ľudí narast hmotnosti vo forme nadbytočnej adipózy alebo tukového tkaniva vyplýva zo zlých jedálnych návykov a rozhodnutí. Jedna teória nezdravého nárastu hmotnosti sa dá metaforicky popísať ako syndrom pračloveka. Dva základné koncepty tejto teórie sú: po prvé, vaše telo neverí, že váš prísun jedla bude neustály. A po druhé, vaše telo verí, že na to, aby ste získali jedlo, budete musieť veľmi ťažko pracovať. Na základe týchto dvoch predpokladov
vám vaše telo hovorí, aby ste sa hostili na jedle, keď je dostupné. A hovorí vám tiež, aby ste jedli jedlá, ktoré sú naplnené kalóriami, ktoré sa dajú ľahko premeniť na energiu. Keďže je pravdepodobnosť, že budete musieť poľovať na ďalšie jedlo, alebo že bude nejaké jedlo poľovať na vás v blízkej budúcnosti. Keď jete jedlo, vaše telo používa to, čo potrebuje pre okamžitú energiu, aby mohlo podporovať vaše životné funkcie a uchováva zbytok pre prípad, že v budúcnosti budete mať potrebu vydržať bez jedla. Čo je zaujímavé, vaše telo vám tiež hovorí, aby ste zakonzervovali svoju uchovanú energiu, čiže ostali ležať na gauči. Pre budúcnosť, keď budete musieť cestovať veľkú vzdialenosť a vynaložiť obrovské úsilie, aby ste našli viac jedla. No a prečo máme teda priveľa tuku? Pretože nie sme pračlovek. V rozvinutom svete väčšina ľudí nemusí loviť svoje jedlo. Rýchle, lacné a pohodlné a chutné voľby jedla sú okamžite dostupné vo veľkých množstvách. V skutočnosti najdostupnejšie a najpohodlnejšie zdroje jedla sú teda sladkosti a tuky, sú jedlá, ktoré telo preferuje na produkciu energie. Tieto jedlá preferuje aj preto, že ukladá z neho kalórie navyše, ktoré momentálne nepotrebuje na energiu, môžu byť teraz ľahko skladovateľné ako tuk na neskoršie použitie. A keď to všetko to jedlo môžete získať bez veľkého množstva fyzického výkonu, potom vaše telo povie: ešte lepšie, si múdry pračlovek, teraz pokračuj v jedení. Problém je, že kým niektorí z nás jedia ako praľudia, väčšina z nás nie je nútená vydržať bez jedla a práce ako pračlovek. My jednoducho jeme priveľa a sedíme pričasto a to nám dodáva tuk. No, takže vieme už, že priveľa jeme, málo cvičíme, máme priveľa stresu, máme priveľa toxínov, alebo máme nejaký abnormálny zdravotný problém. A vlastne hlavné faktory, ktoré prispievajú k vysokému percentu telesného tuku, sú jedenie, nedostatok fyzickej aktivity, priveľa stresu a toxické stresory, ktoré podporujú ukladanie tuku. Doterá pyramída zdravého životného štýlu podporuje tézu k týmto prispievajúcim faktorom. Dobré zdravie a zdravá telesná kompozícia sa začína so správnym stravovaním, ktoré zahŕňa jedenie jedla v správnom množstve, v správnej kvalite, potom cvičenie, manažovanie stresu, dostatok spánku a redukciu toxického nákladu. Zmes od dotery, Slim and Sassy, spolu s doplnkami celoživotná vitalita a so zdravým životným štýlom vám môžu pomôcť manažovať zdravé percento telesného tuku, zatiaľ čo vám zvýšia energiu a vitalitu. Metabolická zmes Slim and Sassy od dotery podporuje vaše zdravé úsilie na manažovanie zdravej telesnej kompozície. Prvý krok na zníženie hmotnosti je redukcia množstva kalórií, ktoré vaše telo uchováva ako tuk. Kalórie sú meradlom jednotiek energie. Živiny vo vašej strave, ktoré majú kalorickú hodnotu, zahŕňajú cukry, tuky a bielkoviny. Je niekoľko spôsobov, ako môžu byť kalórie v našom tele uložené ako tuk. Preferované zdroje kalórií nášho tela na produkciu energie sú uhľohydráty alebo cukry, škroby a tuky. Uhľohydráty a tuky sa dajú ľahko metabolizovať počas strávenia a použiť ako okamžitý zdroj paliva pre bunkovú energiu. Uhľohydraty sa menia na glukózu alebo cukor v krvi a poskytujú prílev energie po jedení. Uhľohydraty sa tiež môžu skladovať ako glykogén v pečeni a svaloch a tiež sa používajú na produkciu energie. Prebytočné kalórie z uhľohydrátov, ktoré nie sú použité ako glukóza alebo uchované ako glykogén, sa uchovávajú ako tuk. Tuk zo stravy je tiež vynikajúcim a preferovaným zdrojom okamžite dostupnej energie vo vašom tele. Ale tak ako pri nepoužitých uhľohydrátoch, nepoužitý tuk zo stravy sa tiež skladuje v tukových bunkách pre ďalšie použitie. Keď glukóza, glykogén a tuky nie sú dostupné pre produkciu energie, môžu sa na glukózu premieňať aj bielkoviny, ale bielkoviny sa primárne používajú ako stavebný materiál na rast a obnovu buniek a tkaní. Ak naše telo má obmedzenú kapacitu na využitie bielkovín a nadbytok bielkovín sa tiež mení na tuk. Z tejto ilustrácie môžeme vidieť, že naše telo je veľmi efektívne v ukladaní nevyužitých kalórií z jedla do tukov.
Množstvo uskladnenej energie merané v kilokalóriách u 70-kilového dospelého muža 80 kilokalórií sa uloží ako glukóza, 1740 sa uloží ako glykogén a 94 1500 kilokalórií ako tuk. Alebo inými slovami, 98% uskladnenej energie nášho tela sa uschováva ako tuk. Ukladanie príbytočných kalórií sa dá zhrnúť do tejto jednoduchej rovnice. Kalórie skonzumované mínus kalórie spálené sa rovná kalórie uložené do tuku. Čiže keď jeme menej a cvičíme viac, budeme mať chudú telesnú hmotu. A to je najrýchlejší spôsob, ako spomaliť uchovávanie kalórií do tuku. Cvičenie spaľuje voľné a uskladnené kalórie a podporuje metabolizmus budovaním chudej svalovej hmoty. Ale naše zaneprázdnené denné programy nám často neumožňujú cvičiť toľko, koľko je potrebné na vyrovnanie prebytočných kalórií, ktoré skonzumujeme. Iba jeden kúsok čokoládovej torty s cukrovou polevou po jedle vyžaduje celú hodinu vybehania prebytočných kalórií, ktoré by sa mohli premeniť na tuk. V prvom rade je najlepšie nejesť kalórie navyše. Jedenie kalórií, ktoré sú práve dosť na podporu zdravia a aktivity, pomôže zastaviť premenu prebytočných kalórií na tuk. Jednoducho potrebujeme jesť menej. Ale jesť menej môže byť veľmi ťažké. Jedlo môže byť fyzicky a emocionálne príjemné. Keď máme hlad, naše telo vysiela silné signály prostredníctvom rôznych fyziologických spôsobov, aby nám dalo vedieť, že je čas jesť. Keď na nich odpovieme jedením, rovnako silné signály nás odmenia za odpovedanie na túžbu nášho tela po jedle. Na tieto signály v priebehu času vplýva, ako často jeme, čo jeme a prečo jeme. Kombinácia týchto silných jediacich signálov tvorí náš apetít. Keď znižíme príjem kalórií, na ktoré je naše telo zvyknuté, keď sme na diete, náš apetít sa zvýši a my pocítime fyzické a emocionálne nepohodlie. Toto nepohodlie je reálne a vyžaduje seba kontrolu, aby sme neodpovedali na žiadosť nášho jedla o viac jedla. Žiadosť nášho tela o viac jedla. Keď apetít príliš zosilne, často sa vzdáme a jeme hojne vysokokalorických jedál, aby sme uspokojili potrebu nášho tela pre práve teraz dostupné zdroje energie. Ďalej naše telo spanikári a uschová si viac kalórií pre prípad, že by sme sa rozhodli ešte niekedy sa znovu vyhľadovať. Permanentnú a zdravú stratu hmotnosti najpravdepodobnejšie dosiahneme postupným znížením kalórií, ktoré skonzumujeme, a zvýšením kalórií, ktoré spálime, prostredníctvom pravidelnej fyzickej aktivity. Manažovanie emocionálneho a fyzického nepohodlia pri redukčnej diete nám tiež vylepší šancu na úspech. Metabolická zmes Slim & Sassy je vyrobená z terapeutických olejov terapeutickej triedy, ktoré sú greb, citrón, meta, zázvor a škorica. Pomáhajú nášmu telu sa prispôsobiť na znížený príjem kalórií počas diety. Štúdie ukázali, že aromatické vnútorné výhody používania Slim & Sassy na manažovanie apetítu, upokojenie žalúdka sa osvedčilo. Iba ovodnenie grebového oleja nám pomôcť upokojiť apetít. Zázvor a meta pomáhajú upokojiť žalúdok a podporujú gastrointestinálne pohodlie a funkciu. Citrónový olej sa preukázal, že pozdvihuje náladu, ktorá sa klinicky spája s úsilím o zníženie hmotnosti. Na spomalenie a zastavenie uchovávania zbytočných kalórií ako tuk v našom tele potrebujeme skonzumovať menej kalórií a zvýšiť fyzickú aktivitu. Druhý krok plánu Slim & Sassy na redukciu hmotnosti je nastaviť náš metabolizmus, aby odpovedal na našu voľbu zdravého životného štýlu. Keď to zhrnieme, produkcia nových tukových buniek sa nazýva adipogénéza a metabolizovanie alebo rozkladanie uložených lipidov sa volá lipolýza. Takže ak dokážeme znížiť produkciu nových tukových buniek a zvýšiť použitie alebo metabolizovanie uloženého tuku, tak nastane zníženie telesnej tukovej kompozície a naopak.
Ak máme vysokú produkciu nových tukových buniek a nemetabolizujeme existujúce zásoby tuku, zažijeme zvýšenie celkového počtu tukových buniek, čo znamená, že priberieme. Faktory životného štýlu spojené so zvýšenou adipogenézou a zníženou lipolízou zahrňajú priveľa jedenia, primálo cvičenia, nemanažovanie stresu a nedostatok zdravého odpočinku a neobmedzovanie vystavovania sa toxickým vplyvom prostredia. Takže to všetko budeme urobiť, znížiť tie nezdravé vplyvy. Ďalším významným faktorom pri zdravom metabolizovaní živín z jedla v bunkách pre produkciu energie a skladovanie tuku je inzulín. Inzulín je hormón produkovaný v pankrease a je nevyhnutný pre premenu glukózy z krvi na glykogén uschovávaný v svaloch a pečeni. Keď jeme uhľohydráty, zvyšuje sa nám hladina glukózy v krvi, čo vyvoláva uvoľnenie inzulínu do krvi. Uvoľnený inzulín podporuje premenu nadbytočnej glukózy z krvi na glykogén. Zároveň inzulín podporuje tvorbu nového tuku a zabraňuje štiepeniu existujúceho tuku používaného na metabolizovanie energie. U zdravých ľudí je inzulín vždy prítomný v krvi a produkcia inzulínu ako odpoveď na konzumáciu uhľohydrátov je normálna a zdravá funkcia. Keď naše telo produkuje priveľa alebo primálo inzulínu, môže to viesť k problémom s glukózou a metabolizáciou tukov. Naša neschopnosť produkovať inzulín alebo niečia neschopnosť produkovať inzulín sa volá diabetes typu 1. Kým chronická nadprodukcia inzulínu, ktorá má za následok nízky cukor v krvi, spôsobuje hypoglykémiu. Ďalším bežným nezdravým metabolickým syndromom je stav odolnosti voči inzulínu. Odolnosť voči inzulínu môže byť zapričinená konzumáciou jedál s priveľkým množstvom rafinovaných uhľohydrátov alebo cukrov, ktoré spúšťajú uvoľňovanie inzulínu. Priveľa inzulínu v krvi časom znižuje bunkovú citlivosť na inzulínovú stimuláciu. Keď bunkové receptory odolávajú inzulínu, zabraňujú metabolizovaniu glukózy a bunky sa stávajú vyhľadovanými po energii. Aj keď stále môžeme mať vysoké množstva glukózy v krvi. Ako sa menej glukózy mení na glykogén, naše tela produkujú nadbytok inzulínu a viac glukózy sa mení na tuk. Takže vlastne Slim and Sassy nám pomôže metabolizovať tuky a vytvárať energiu tak, že produkuje zdravú inzulínovú odpoveď. Keď používame zároveň doplnok celoživotná vitalita, tak tiež to podporuje naše úsilie pri strate hmotnosti. Keď znižíme prísun kalórií počas diety, je veľmi dôležité, aby naše telo stále dostávalo optimálne hladiny esenciálnych živín pre zdravú tvorbu energie a metabolizovanie tuku. Kľúčové prísady alfa-CRS, omega a mikrokomplex VM poskytujú nevyhnutné nutričné spolufaktory pre optimalizáciu tvorby energie a metabolizovanie tuku. Tretí krok v pláne chudnutia zo Slim and Sassy je pomôcť telu, aby sa samo detoxikovalo počas straty hmotnosti. V modernom svete sme vystavení mnohým toxínom, sú vo vzduchu, ktorý dýchame a vo vode, ktorú pijeme. Sú v mydlách a čističoch a kozmetických produktoch, sú prítomné v našom tele vo forme umelých prísad a pesticídov. Manažovanie nášho vystavenia sa toxínom a pomoc telu, aby eliminovalo prítomné toxíny, sú dôležitou súčasťou permanentnej a zdravej straty hmotnosti. Takže toxíny sú buď rozpustné vo vode alebo tukoch. Vodorozpustné toxíny v našom tele sa eliminujú prostredníctvom potenia alebo cez obličky. Toxíny rozpustné v tuku nie sú ľahko odstrániteľné a telo sa s nimi musí vysporiadať inak. Ako ochranný mechanizmus telo izoluje toxíny v tukových bunkách, v pečení a v adipóznych tkanivách. Ako pokus izolovať alebo ochrániť naše telo pred vystavením toxínom. Keď začneme cestu chudnutia prostredníctvom zdravého životného štýlu, ktorý má za následok, že sa väčšie množstva tuku metabolizujú na energiu prostredníctvom lipolízy, toxíny uložené v tuku sa môžu uvoľniť späť do krvi. Niekedy, keď ľudia schudnú prirýchlo, hovoria, že sa cítia fyzicky zlé alebo sú v emocionálnej nerovnováhe, keďže sa im tieto toxíny vyplavujú do tela. A keď to nie je správne manažované a odstránené, tieto toxíny sa môžu dostať do pečenia a môžu byť znovu obalené do tuku, čo zmarí predchádzajúce úspechy v chudnutí. Ďalšou súčasťou zdravého metabolizovania tuku a toxínov v tele je primeraná hydratácia.
Niektoré dietné programy používajú diuretika, aby spôsobili elimináciu vody z tela. A to sa prejaví na dočasnej strate hmotnosti, ale nič to nerobí so zmenou tukovej kompozície tela. Keď telu neposkytneme primeranú hydratáciu, tiež nám to spomaľuje zdravý metabolizmus živín z jedla a tuku. A tiež nám to spomalí zdravé odstraňovanie toxínov z tela. Používanie metabolickej zmesi od doteraz Slim and Sassy vo vode často počas dňa, tak ako je doporučené, podporuje zdravú hydratáciu a zdravú elimináciu toxínov, ktoré by mohli spomaliť naše úsilie chutnúť. Esenciálne oleje v Slim and Sassy sú svojou štruktúrou lipofilické, čo znamená, že sú rozpustné a môžu rozpúšťať zložky rozpustné v tuku. Keď to zhrnieme, chudnutie zdravým a trvalým spôsobom sa najpravdepodobnejšie dosiahne zmenami v našich voľbách životného štýlu. Jesť menej a cvičiť viac je pre redukciu telesného tuku nevyhnutné. Zníženie stresu a dostatok odpočinku a limitovanie vystavovania sa toxínom nám tiež môže pomôcť znížiť hmotnosť. Doteraz Slim and Sassy metabolická zmes môže podporiť naše úsilie o zníženie hmotnosti tak, že nám pomôže manažovať apetít a pozvihne náladu počas držania diety. Po druhé nám podporí zdravý metabolizmus tukov a tvorbu energie. Po ďalšie podporí zdravú inzulínovú reakciu na uhľohydráty a podporí manažovanie toxínov v našom tele. Odporúčané denné používanie metabolickej zmesi Slim and Sassy od doTERRA je 3 až 5 kvapiek Slim and Sassy na 2,5 dl čistej vody 3 až 5 krát denne. Pitie zmesi Slim and Sassy s vodou 15 minút pred jedlom podporuje pocit nasýtenosti. Pitie Slim and Sassy medzi jedlami dokáže pomôcť upokojiť krče od hladu a žalúdočný nepokoj. Slim and Sassy sa môže používať aromaticky na manažovanie apetítu a pozvinutie nálady. Používajte ho podľa návodu. Upozornenie. Pretože Slim and Sassy obsahuje citrusové oleje, ktoré môžu zvýšiť fotosenzitivitu pokožky, vyhnite sa slnečnému žiareniu alebo UV lúčom 12 hodín po vonkajšej aplikácii. Nepoužívajte priamo do očí, uší alebo do nosa. Držte preč od dosahu detí. Ak ste tehotná alebo v lekárskej starostlivosti, poradte sa s lekárom. V prípade záujmu o viac informácií o esenciálnych olejoch, nezabudnite sa prihlásiť na odber našich videí, aby vám neuniklo žiadne video, ktoré môže zlepšiť vaše zdravie a zdravie vašej rodiny. Sledujte našu stránku esenciálneoleje.sk, kde nájdete množstvo zaujímavostí o použití esenciálnych olejov, ale aj o tom, ako môžete mať tieto výrobky so zľavou alebo až zadarmo. V prípade, že by ste chceli tieto informácie povedať aj iným, na ktorých vám záleží, zavolajte mi a ak budete mať skupinu 10 ľudí, ktorí si budú chcieť vypočuť živú prezentáciu, dostanete za to esenciálny olej zadarmo. Ďakujem za pozornosť.